Takže už som pri montáži polyuretánových panelov. Ako vidíte, zvolil som montáž takto na výšku, aj keď bežne sa to montuje na ležato. Ako tu vidíme, že to pero je na ležato smerom hore a takto tá drážka dopadne na to a krásne sa tie dve polyuretánové plochy spoja. Tu ešte taká, na spodku je ešte taká pena, tiež nejaká, taký pás a tým pádom zamedzí sa aj tepelnému mostu, lebo tie plechy sú prerušené a tu na tých 4 cm máme, no podľa šírky panela samozrejme, máme len penu. A keďže pýtal som sa viacerých majstrov, či sa to môže takto na výšku montovať, že či mi tam do toho nenašľahá dážď. A každý hovorí niečo iné, jeden to nedoporučuje, jeden hovorí, že to je bez problémov, tak to idem vyskúšať. Tu som si dal takéto salvietky, aby som na tomto vlhko videl, keď to prenikne. Je síce minus 5 stupňov, ale idem. Za pokus to stojí, keďže sa nedá veriť ani internetu, ani nikomu. Najlepšie je to vidieť na vlastné oči. Takže idem na to. Takže ideme testovať. Tak normálny dážď nejde takto vodorovne. Keďže takto frkám priamo do tej drážky. No a teraz si môžete tipnúť. Ešte som to ja nevidel, aj pre mňa to bude prekvapenie, či nám to zatieklo. No čo tipujete? Bude zapršané alebo nie? Ja si osobne myslím, že nie. Tak tu máme hovno zlatá rybka. Hovno zlatá rybka, takže ako vidíme, salvietka premočená, riadne zašľahané. Tu na hore nie, ale ako to stekalo, tak postupne, kde tu už väčšie množstvo vody, tak nám to pekne zatieklo. Takže dám dole tieto 3 panely, dám fóliu na tú sklennú vatu a postupne, ako budem ukladať panely, dám ešte aj montážnu penu na tú hranu. Ale už to bude chránené s tou fóliou, čo tam bude pod tým. Už budem mať istotu. Takže zafóliované. A ešte pre istotu dám aj túto penu. Ono, tá fólia tam vôbec nemusela ísť, lebo ja mám také skúsenosti, že keď fólia udrží síce vodu, ale keď sa jej už dotknete z druhej strany, tak začne prekvapkávať, ale mal som navyše fóliu, tak som dal. No a toto už musí byť na 100%. Dúfam, že sa nezamažem celý.